No, na strane druhej, ale keď zoberieme ďalšie kauzy, tak predsa len to obdobie Vladimíra Mečiara bolo drastickejšie. Keď som chodil po Bystrici, mi otvorene ukazovali naši ľudia. Toto spravuje Černák, toto No. Kaštan, toto spravuje iný. Vysmievali sa mi. Tá mafia bola hrubšia, viac Prosím vás viditeľná a tak pekne, ďalej. vysmievali sa mi. Keď som šiel na meeting bicyklovať z Poltára, tak ma z Bratislavy sledovalo auto so štyrmi mladíkmi, kamera v rukách. Smiali sa mi, rehotali sa mi, ešte som nemal ani šoféra vtedy. Po Poltár sa mi rehotali, večer som v slovenskej televízii videl zábery týchto chlapcov. Siska. Arogantne, brutálne. Raz som naháňal vlastným autom Siskára, pán Vagovič. Ja som naháňal Siskára. A to bolo kde? Čo to bolo? Išiel som z mítingu a ja som pridal, on pridal. Ja som zabrzdil, on zabrzdil. Pitner ma vyškolil. Ja som vedel, že sú to oni. A ste si to potom nejako vysvetlili? No nie, nevedel som ich chytiť. Vy ste mali aj s Černákom problém na svahu? Áno. To bola otvorená konfrontácia. On mi prišiel ukázať na Štrbskom plese, kto vládne na Slovensku. Čiže nedovolil by som si porovnávať brutalitu týchto období. Nechcem to dramatizovať, ale keď som chodieval po Kysuciach a po iných regiónoch, tak vajíčka a paradajky okolo hlavy, to bolo to lepšie. Ale kameň raz ma čakal v strede cesty chlap zo sekerov, alebo čo vám budem hovoriť. Čiže vášne boli vtedy vyburcované neuveriteľným spôsobom. Ale dnes na strane je to možno trošku sofistikovanejšie. Tak, je to hladšie, sofistikovanejšie, krajšie, ale je to nebezpečné.